Hoc už v kalendári máme máj, vráťme sa ešte k aprílu. Je to mesiac lesov a jedným z významných dní, ktorý počas neho spájajú ľudí rôznych vekových kategórií, je Deň Zeme. Práve ten je vhodnou príležitosťou na čistenie prírody, ktorú pravidelne využívajú aj na Bielom potoku. Jarné upratovanie nerobievame len doma, ale aj v našom okolí. Dobrou príležitosťou je 22. apríl, Deň Zeme, ktorý do prírody vytiahne množstvo ľudí, aby spoločne vyčistili od odpadkov a skládok určitý úsek. Poslednú aprílovú sobotu sa milovníci prírody preto stretli aj na Bielom potoku. Tentokrát to máme najhoršie počasie, sme si nevybrali nejak, ale cez to všetko ľudia sú ochotní naozaj pomôcť tejto prírode a vyčistiť to, lebo ako chodievajú na bicyklíkoch, tak nemôžu sa na to pozerať, tak aspoň trošku chceme prispieť k tomuto celosvetému dňu a celkovej matičke Zeme. Dobrovoľníci sa rozdelili na trase od začiatku Bieleho potoka až po Pocuchu už po 4. krát a zbierali odpadky aj v okolí cyklocesty a Revúcej. Naozaj, ako môžete aj sami vidieť, to je neskutočné, čo tí ľudia dokážu vyhodiť. To sa nedá ani opísať. Hlavne kostíka nejakých zvierat a takýchto vecí, strašne veľa aj toho tu v tomto úseku a tých fliaž plastových a samých umelých hmot. Papiere, plasty, škarníc, takže neporiadok poriadny stavebný materiál. Plastov kopec, to všetko, čo nám voda doplavila, aj z vrchu, keď sa chodívame ako aj kúpať, tak to vyberáme. Tento ročník čistenia Revúckej doliny priniesol aj jednu novinku. Dobrovoľníci sa totiž snažili odpad rovno pri zbieraní separovať, aby jeho následné spracovanie bolo čo najjednoduchšie. Napriek daždivému počasiu prišlo približne 60 ľudí, ktorí chceli pridať ruku k dielu. A neboli to len domáci, ale aj ľudia z mesta. Nie síce vo veľkom počte, ale organizátori tvrdia, že prídu každý rok aj z Banična či Klačna. Každý si uvedomuje, že táto dolina je veľmi pekná, je to naozaj, je tu čo pozerať, okrem toho odpadu, preto si ho neprajeme, ale je tu na cyklochodník, kde chodí okolo 80-90% ružomberčanov a naozaj preto ich to asi irituje a chcú pomôcť k tomu, aby išli po čistom prostredí. Návštevníkov Revúckej doliny možno rozdeliť do dvoch skupín. Tí nezodpovední a ľahostajný odpad nechávajú. Milovníci prírody ho po nich zas odnášajú. Nezodpovednosť voči tejto prírode, ako sa povie. Že asi mi je ľúto vyhodiť pár eur na tú skládku si zaplatiť. Radšej vysypať a odísť. No, tí nemajú záujem proste o nič, im je to jedno. Proste zastanú, zjavne sú to len šoféry, lebo sú to samé zahraničné značky, veci, jedlá a takéto veci, čiže proste zastanú, najedia sa, povyhadzujú a idú preč odtiaľ. To záleží od ľuďoch. No, každý niečo má a čo zahodím. To má byť tak, ako keď sa ide dohovor. Čo si do hory doniesie, to si má aj odniesť. A to platí všade. Vodiči aut, ktorí zastavujú na odstavných plochách a na parkovisku na Pocuchej, robia z týchto lokalít smetiská. Preto aj počas roka sem radnica na podnet pošle ľudí v rámci verejnoprospešných prác čistiť čierne skládky, ktoré sa však vždy objavia opäť. Bolo to už riešené kedysi, že tam bol kontajner na Pocuchej, ale ten bol behom chvíľky zaplnený a zvykli si rôzni podnikatelia z okolia, že si tam vysypali veci a proste to nesplnilo ten účinok, aký by mal. Deň Zeme neobyšiel ani deti. Tie kvôli počasiu ostali v škole, kde im učiteľky pripravili rôzne environmentálne aktivity súvisiace s čistením prírody či triedením odpadu. Organizátormi podujatia boli ako vždy občianske združenie Centrum Belanov, poslanci z klubu Ružomberok bez korupcie, technické služby a tiež Povodie Váhu. Odmenou je ako pre všetkých, ako aj pre mňa je dobrý pocit, že sme niečo spravili. To je prvoradé. No a potom, aby sme, keď je takéto počasie, neprechladli, tak určite nejaký čajík a gulášik poteší každého.